Včera som bol v Berlíne vyskúšať si nového Marvel Wolverina, ktorý vyjde na PlayStation. Celé venue bolo malinko upravené do takého Wolverine štýlu, velice príjemné a dostali sme dvojhodinové okno skúsiť si túto hru. Bolo tam presekané intro hry a potom nejaké ďalšie story misie, ktoré sme si mohli skúsiť a navnímať gameplay aj v začiatkoch, aj v pokročilom štádiu hry a o tom sa budem primárne rozprávať, pretože nechcem vám tu spoilovať žiadny príbeh, keď si chcete hru užiť, takže nemusíte sa báť. Intro scéna rovno začína kombatom. S Wolverinom a teda tímom X sa rovno vrhnete do toho dostať sa do compoundu, kde rovno idete rezať. A ako prvé, čo mňa velice potešilo, bolo, že tu máme hlavne parry mechaniku. 10 z 10 hrá, ďakujem veľmi pekne, díky za video, čau. Ja som sa dosť bál, keďže to je Insomniac hra a hrali sme predtým Spider-Manom, že to bude velice Spider-Manovské a ono skutočne tam nejaké DNA Spider-Man kombatu je, ale je to fakt také viac brutálne, také viacej divoké, než keď Spider-Man fightí, čo je viac menej akrobatické, toto je hlavne o brutálnej sile, predsa len je to R-rated hra, krv bude všade možne striekať, rozsekávať končatiny budete, naozaj ako pohľad na ten fight je veľmi satisfying. V úvode som sa už malinko začal nudiť tým kombatom, ale lebo je to fakt len viac menej o tom mačkať štvorček a občas trojholník, keď skáčete na niekoho a občasné pary alebo dodge, lenže potom si začnete odomýkať levely, čo vám dáva prístup k nejakým aktívnym talentom, čiže k nejakým abilitám, roztočíš sa, rozsekáš týpka, naskočené koleno mu dáš, alebo si zapneš defense a to kombinuješ s pasívnymi abilitami, kde napríklad máte vec, že keď šprintujete a do vás strieľajú, tak síce vám to uberá HPčka, ale buduje vám to rage. A o rage sa ideme baviť ako ďalšom. Podobne ako Spider-Manovi, kde sa mu nabíja taký ten meter podľa toho, ako fightíte, podobne tu funguje rage systém, ktorý má nejaké stage. Jedna z hlavných vecí, čo táto mechanika robí, je to, že čím väčší stage rageu máte, tým lepšie finishery dáva vaše combo, čiže väčší damage rozdáte. Ale pokiaľ máte aspoň jednu časť rage meteru, dokážete prežiť smrť. Wolverine je postava, samozrejme, o ktorej sa vie, že je nesmrteľný, ale v tomto univerze jeho healing faktor je vec, ktorá sa dá tak prehrotiť, až mu skolabuje srdce. Čiže pokiaľ nemáte rage meter a dostanete dostatok damageu, Wolverine normálne zomre. Ale pokiaľ máte aspoň jeden set tohto rageu, tak vás to nokne a rýchlou akciou štvorčeku sa môžete oživiť a pokračovať vo fajte a snažiť sa nabrať zase ten rage naspäť, aby ste nepadli znova. Takže ste forsnutí brutálne bojovať, ale napriek tomu táto hra má stealth mechaniky. Wolverine, keďže je šelma, tak má také šelmové inštinkty, čiže dokáže cítiť enemies na diaľku, má vyvinutý čuch a sluch, preto veľa objektívov Wolverine aj vám vizuálne ukáže, že počuje, kde sú, takže je to vlastne taký naturálny Eagle Vision. Skutočne vidíte toho veľa cez steny a tak ďalej, čo ako dosť hrá do toho, že je to Wolverine a je to proste naozaj Predator. Stealth sa vám zapína automaticky, kým sa nezačne fightiť, čo pre mňa je také, že rád by som mal kontrol nad tým, že niekedy do toho fightu proste chceš jak úplný frajer a nič, čo v podstate môžeš, ale furt je pri tom Wolverine taký prikrčený, keby chcel stealthovať a trošku ti to rozbije tú imerziu, ale to je jedno, ako je to minimálna vec. No a klasika, máte vysokú trávu, môžete v nej takedownovať enemies. Neskôr si viete odomknúť abilitu, kde zo stealthu viete skočiť po enemy, čo mu dá instakill, ale to je až pokročilá vec. Do tej doby, keď skočíte na enemy, ešte ho musíte na zemi dorážať, čo je docela hlučné, takže si musíte vyberať, kde a kedy sundáte svojho enemy. Stealth takedowny vám tiež budujú trošku rageu, ale o dosť menej ako klasický kombat, takže primárne najväčšia hlavná vec, čo budete robiť, je hlavne fightiť, samozrejme. Na to, že sme hrali nejaké to demo, tak celkom dosť variácie enemies tam bolo. Boli tam samozrejme klasickí typci s obuškami, typci s ganami, ale potom prišli štítarí a potom prišli ninjovia, ktorí dokonca robili to, že keď ste im dali pary na ten útok, ktorý je väčšinou teda žltý, to je taký viac špeciálnejší útok tých enemies, ostane vo vás jeho katana. A pokiaľ si dáte 4 katany do seba, tak to overwhelmne ten healing faktor Wolverina a zomre. Takže napriek tomu, že budete dávať pary na útoky, tak môže vám to vlastne ublížiť skôr než pomôcť. Čiže v niektorých situáciách si musíte vybrať, či dodžnete alebo nie. Ak sa máme baviť o grafike a cutscenách, sú veľmi pekné, klasický Insomniac štýl, grafika je super. Hrali sme to na PlayStation 5 Pro. Ja osobne som to hral na Performance Pro, na PlayStation 5 Pročke, ale veľa ľudí si zapínalo aj ten Fidelity mod, kde to máte čo najkrajšie, čo neviem, prečo by si robil v takéto fast-paced hre. Ale na tom Performance Pro to stále vyzeralo super. Dokonca vizuálne sa mi strašne ľúbi, že tie hity, čo vydávate enemies a naopak aj enemies vám, ukazujú na ich gíre a na vašom gíre, kde sa trhá a ako sa postupne Wolverine healuje naspäť. Ale vy vidíte, ako sa Wolverine healuje a jeho oblek nie, čo niekedy v cutscenách robilo také divné veci, že som mal polku masky otrhnutú, ale tak nešťastne, že takto som mal keby zoškrabnutú masku, ale ten jeho kus tej masky, čo tak trčí, tie jeho oči, tak stále takto mi vedľa hlavy floatoval. Neviem, či to budú nejako fixovať, ale ako v cutscene ťa to dosť pobaví. Herecké výkony boli fajn, ale hovorím, nechcem sa tu baviť moc o príbehu a cutscenách, pretože to je pre vás si užiť. Ja vám tu chcem iba povedať, že či vlastne stojí za to minimálne tú hru skúsiť. A zatiaľ z čoho, čo som ja skúsil, áno,
ale sú to aj veci, čo sa mi moc nelúbili. Táto hra má také semi-open levely, čo ste poznali určite vo viacerých hrách, nie je to taká full open world hra ako Spider-Man, ale máte tu možnosť v niektorých leveloch experimentovať, či už so stealthom, že je to viac také open a haluzica, alebo keď sú to také open sekcie, my sme tam konkrétne mali jednu tú sekciu, kde ste v takom tom bare a potom sa vám otvorí celá tá ulica, tak môžete trošku pozerať veci okolo, či tam niečo není. Môžete nájsť nejaké bedne s crafting materiálom, pretože sú tu zase obleky a claws, ktoré si môžete kozmeticky odomýkať s tým, že niektoré z nich majú aj nejaký efekt na vašu hru. Ale problém je s tými semi-open levelmi ako takými, čo zároveň chápem, prečo tak je, ale tieto open sekcie, kedy si voľne môžete explorovať, sú veľakrát downplaynuté tým, že ten príbeh sa stále deje. A napríklad sa tam stane vec, že vám unesú kamoša a musíte ho ísť zachrániť a naháňate ho, čo vám dosť akože odsekne tú exploráciu tej mapy, napriek tomu, že sú tam veci na exploráciu. Čiže je to také, že treba si vedieť podvedomo vybrať moment, kedy to robiť. Čo sa týka tých open vecí, tak ako hovorím, sú tam nejaké česty, máte tam fľaše z whisky, ku ktorým sa dáte, tak Wolverine má nejaký flashback príbehový, čo vlastne vám trošku ukáže o tom, aká bola jeho minulosť, pretože Wolverine vlastne v tomto svete, pokiaľ dobre viem, tak si nepamätá minulosť, čo je také ako docela časté s Wolverinom. A práve tieto whisky momenty vám trošku odomýkajú, čo sa stalo v jeho minulosti, čo je celkom cool. No a potom sú tu takéto dvere. Tieto dvere idú do Nightmare chatky, alebo teda do chatky Wolverinovej, ktoré spúšťajú tzv. Nightmare Challenges. Challenge, ktorý sme mali my, bol time-based, taká parkour mapa, ktorú musíte za čo najrýchlejší čas prejsť a dostanete za to nejaké vylepšenia alebo nejaké bodíky a medailu samozrejme za váš najlepší čas. Neviem, čo všetko bude v ďalších, mali sme len túto jednu, predpokladám, že tam budú aj nejaké combat challenge a vlastne vždycky si odnesiete z toho nejaký totem, ktorý si dá Logan na poličku a tiež s niečím zaspomína. Je to side content, ktorý je síce OK, ale tunak príde tá vec, čo mi celkom vadila. Parkour v tejto hre je tak strašne chunky a taký, že ho skoro máte pocit, že nemáte pod kontrolou. V niektorých sekvenciách Logan totiž to skoro až skriptovane skáče tam, kde čakáte, že bude skákať a potom on si skočí tak divne. ja to neviem vysvetliť iba, že by som ukázal, jak som to hral, ale footage som nenahrával ja, to nahrávali oni, takže. A tam sa to vlastne bylo, to experimentovanie s tým parkourom a s tou lineárnou časťou tej hry, kde áno, síce vy môžete všade možne skákať po tých leveloch, lenže tým, jak vám to vizuálne ukazuje, čo Wolverine cíti, hej, kade ho vedie ten path toho čuchu, jak vo Witcherovi, tak vy aj tak ste ako forsnutí ísť tou cestičkou a moc často experimentujete. Keď som sa snažil experimentovať s parkourom, tak bol tak strašný, ja keby som ho nemal až pod kontrolou, bol taký úplne divný. Sú tam momenty, kedy to pekne krásne do seba zapadalo, nejaký ten parkour, či už že sa za niečo zavesil, išiel po stene, na lano a tak, ale ako náhle som sa snažil trošku experimentovať s inými cestičkami, tak to bolo, môže to byť, že tou hrou, že ešte není dorobená, čo pochybujem, lebo však ide von 2 týždne, 3. Mal som pocit, že ten Wolverine má jednak 400 kg a tie animačky prepájacie kostrbaté, keď som robil ten svoj pathing, boli tak strašne divne nepremotané, že mi to tak bylo do očí, keď si pamätám, ako fluid bol urobený napríklad Spider-Man. No a k tomu súvisí samozrejme toto vodenie za ručičku tým Wolverinovým inštinktom, že ja by som možno trošku ocenil viacej, keby musím sám robiť tie veci, lebo Wolverine začne sám cítiť tie veci, sám začne počuť veci, vám to plesne takto na obrazovku, že áno, choď tam, jak debilovi za ručičku. Ja by som ocenil, keby môžem viacej, keby ja pátrať. Rozumieš? Že ja by som využíval tie jeho inštinkty. Takto je to vlastne vám prdnuté do ksichtu a proste hraj, no. Takže je to také. Ďalej sme to mali boss fight, ktorý mne osobne prišiel, že je zbytočne nafúknutý, alebo respektíve umelo predĺžený. To, že som dal minimum damage, môže byť tým, že som nemal moc kontrol nad tým, čo ja som si vylepšil, ale tie okná, kedy môžete napadnúť tohto robota, boli tak strašne divne neintuitívne. A keď ste mohli, tak on zapol aj tak útok, že vás to oddialovalo od toho vôbec na ňoho zaútočiť. Že skôr som mal pocit, že hrám dodžovaciu minihru, je keby rytmickú alebo quicktime eventovú, než že to je boss fight. Akože, ale to sú veci, čo môžu byť v iných boss fightoch lepšie, mne toto len také prišlo. Ale reálne opomenúť od týchto vecí, tá hra je strašne enjoyable, keď ju hráte ako takú. Fakt ako kombat je za mňa veľmi fluidný a príjemný. Parry mechanika mňa osobne veľmi potešila. Animácie sú skvelé v týchto veciach. Gore, kamo, kto chce Wolverine Gore hru poriadnu, máte ju tu, skutočne tam sa nedržia späť. A ako náhle nás prepli do tej pokročilejšej časti hry, kde som mohol trošku experimentovať s tými kombináciami tých aktívnych a pasívnych talentov, tak som si rád vyskúšal rôzne možné mechaniky, pretože to funguje tak, jak Spider-Manovi, že držíte L-ko alebo R-ko a vlastne potom si vyberete, ktorú z tých abilit dáte, jak z tých 4, jak bolo Spider-Manovi. A keď to nakombinujete s tými pasívkami, môžete si robiť fakt, že strašné kombo. Ja som si práve odomkol to, že keď šprintujem na enemy a on do mňa strieľa, tak mne to síce uberá HPčka, ale buduje rage. To znamená, že som dal strašne
strašne veľký damage dosť rýchlo a oni keď sa dostanú do takého daze štádia, že ich buď kopnete o stenu alebo im dáte takú bombu, že proste na chvíľku dostanú stun, tak ja som si k tomu otvoril aktívku, že ich vlastne trojholníkom, čo je taký ten heavy jumpovací útok, rovno zabijem a healne ma to. Čiže som bol proste taká chargeovacia mašina. Malo to gule, rozumieš, čo ty myslím. Do toho som mal tam abilitu, že keď som proste sa roztočil, tak som dal viacerým typkom damage naraz, čo ti strašne buildne rage. No a keď máte full ten rage, tak jednak dávate extrémny damage, ale máte tam potom také tie krvilačné takedowny, jak v Tsushime, keď ste zapli ten mod, že dávate instantné takedowny. A kamo, tie animácie, tie boli fakt, že dosť v pohode. To si tam rozšrotoval týpkov jak normálne zviera. A myslím si, že o to išlo. Buďme k sebe úprimní, pre Wolverina si idete pre gore combat. A ten je tu super. Iba aby som tak možno lízol iba tie príbehové veci, tak skutočne postavy sú za mňa super. Herecké výkony sú fajn tiež, aspoň z toho, čo som ja videl. A tým, ako ten kombat je hlavne fluid, s tým, ako cutscény a príbeh sú celkom pútavé, že mňa fakt zaujíma, jak to pôjde ďalej z toho, čo som videl, tak si myslím, že tá hra bude proste dobrá, keď vyjde von. Má to chybičky, krásy, ktoré som videl, ale boh vie, možno budú fixnuté, ale keď chcete vidieť potom, keď to vyjde nejaký prvotný gameplay, dám ho sem na Duklok Plus, takže plesknite odber, nech to nezmeškáte. Vidíme sa pri ďalšom videjku alebo streame. Pa, pa!